To, čo my chceme, to, čo my považujeme za dobré, je naozaj bude dobré pre toto zdravotníctvo. My chceme tým ľuďom podať ruku a chceme tých, čo sú na tej druhej strane, presvedčiť, že lekár a pacient sú odkázaní na svoju spoluprácu. My chceme tých ľudí de facto zachrániť. Ďakujem. No. Takže, tak to zhrniem. Najprv sa majú mať dobré doktory, aby sa mali potom dobré pacienti. No, to je otázka. Viete, doktori na Slovensku sa nemajú zle. Problém je ten, že doktori sú na jednej strane šikanovaní zdravotnou poisťovňou, pretože výnosová časť poskytovateľa zdravotnej starostlivosti je daná len zdravotnou poisťovňou. Nákladovú zložku poskytovateľa zdravotnej starostlivosti prevažne diktuje štát. Na jednej strane väčšina poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, hlavne v primárnej sfére, sú podnikateľské subjekty. Na druhú stranu sú v prísne a veľmi striktne regulovaní povolaní. A na to, aby mohol lekár spokojne pracovať a usmievať sa na toho lekára a toho pacienta, nemôže mať za deň 60 ľudí. Nemôže sa stať to, že príde pacient ráno o 3, aby sa dostal do poradovne. Dobre, vrátim sa k otázke. Znamená to, že najprv pomôžeme lekárom, aby boli lekári spokojnejšie a vytvárali priaznivejšie prostredie, aby sa v ňom pacienti cítili spokojne. Toto ste povedali. Nie, pán Zala, nie. Ja som povedal, že záujme zlepšenia zdravotníctva musí vždy stať v popredí vzťah lekára a pacienta. Ja netvrdím, že jeden alebo druhý sa má mať lepšie, lebo to jeden od druhého závisí. Ale jasne platí, že spokojnosť pacienta je nepriamo úmerná nespokojnosti pacienta. Pochopené, ďakujem pekne. A teraz sa vraciam k tomu buffru, ktorý si pamätám, že to bol Marek, ktorý dostane mikrofón. Ja som chcel vtedy reagovať na tej diskusie, čo to bola. Ale dostaneš sa do novej diskusie, na ktorú budeš reagovať. Ale ja nám to budem reagovať teda na to len, čo mi povie moderátor. Ja nežijem teda, že ho máme rád takýchto politikov. Ale ja som taký trošku menej zhovorčivý. Ja som len chcel namarkovať to, čo tu bolo na adresu pacientských organizácií, povedať, že ja som za tie posledné 4 roky to sledoval, ja už som to hovoril, ako ten rast a predpokladám, že pravdepodobne vďaka vplyvu ex-ministra Tomáša Tukera, ktorý naozaj začal s nimi konzultovať veci, riešiť, pacientských organizácií na Slovensku bol evidentný. A ja sa z toho veľmi teším, ale čo ma ešte viac možným spôsobom naplňa optimizmom je to, že ich argumenty sú naozaj vyvážené. Oni sú zmeskou zodpovednosti pacienta a zároveň únosných sociálnych dopadov a finančných dopadov na vreckého pacienta. A ja preto som aj s radosťou napísal do programu to, čo som tu prečítal. A naozaj si za tým stojím a určite to nie je kvôli tomu, aby ste ma volili. Ja budem rád, keď to naozaj budem od konca kandidátky kandidovať. A pokiaľ naozaj ľuďom tú dôveru nedajú, tak veľmi rád sa zdvihnem a pôjdem robiť iné veci. Takže to je akože len jedné veci. K tomu, čo si sa pýtal Janky, čo hovoril aj Oskar, čo sa týka tej zodpovednosti. No, ja som veľmi rád, že sme opäť, že toto je takou nosnou časťou aj programu PS Spolu. My sme to mali v podstate už aj v tom programe z roku 2015, ale mnohé tie nápady, ktoré prinášate, sú podľa mňa skvelé. Ja by som to možno skúsil len doplniť tak, že my by sme veľmi radi zaviedli niečo také, ako očkovací kalendár, zaviedli kalendár preventívnych prehliadok, ktoré každý jeden, bolo by to k tomu silná kampaň, by vlastne tie prehliadky mal realizovať, to je doporučené urobiť a samozrejme chceme veľmi silne posilniť sieť, ktorá bude tieto preventívne prehliadky realizovať. A chceli by sme, aby sa dalo na ne, alebo nie, že dalo, aby to bolo povinné, objednávať na prevenciu elektronicky alebo teraz systému objednávkového systému, nie aby ten človek musel čakať a stráviť tam množstvo hodín, aby sa dostal k prevencii. A ďalšia vec je tá, že by sme veľmi radi možno v tomto aj posunili úlohu napríklad farmaceutov, keďže tá primárna sféra naozaj nám trošičku kolabuje a niektoré tie časti prevencie možno preradiť aj na nich za nejakú odmenu, ktorú oni sa tiež cítia byť súčasťou zdravotného systému, nielen nejakí predajcovia liekov.
A samozrejme, pokiaľ ten pacient bude mať tento kalendár akože odfarknutý zeleným, tak si myslím, že mal by získať nejaký bonus za to. A to by mal byť finančný bonus, nemusí to byť vysoká suma, ale vrátiť to ročnému zúčtovaniu by sa každému mohla vrátiť nejaká symbolická suma, a ktorá by odmenila to pacienta. Toto je niečo podobné, ako má Saska, niečo podobné asi, ako chcete robiť vy, a možno by ste sa aj s KDAKmi dohodli, ako na to pozerá dobrá voľba na takéto niečo. Teraz rýchlo riešim nejaký prienik programový. My už prienik máme. Ja mám jednu ako pardon, že horšiu pozíciu, že ja nemôžem rozprávať, čo by bolo, keby bolo, ako by bolo, každý sa ma opýta, čo si urobil. Tak. Takže v tejto pozícii musím to obhajovať a ja chcem ešte prepať, že ale fakt oceniť Mianku, pretože za tie 4 roky pre mňa akokoľvek je to konkurent, tak my sme trávili v debatách. Pohlas má tak Mianka. Debatách, diskusiách veľa, mne sa páči, o čom hovorím, možno je to kompatibilné, že áno, rozprávajme o výsledkovo orientovanom riadení, aj v zdravotníctve, nie procesnom, nie je zaujímavé to, po akých cestách, akých krokoch ideme, ale či to prináša výsledky. A to, čo hovoril pán kolega Dvořák, je to strašne veľa, akože o tom môžeme viesť strašne veľa debát, aj pred pár našich krčmových rečí, otázka, ako to ideme urobiť a konkrétne priority. Ale aby som zareagoval na ten, v tej pacientskej časti, my sme dokonca hovorili, že ako motivovať ľudí, keď hovoríme o prevencii, ktoré vieme my vypočítať, koľko nám prinášajú peniaze na hrubo, ako motivovať ľudí, aby sa zúčastňovali povedzme preventívnych prehliadok, či už ide o primárnej sfére, v gynekológii, keď hovoríme už pri ženách. Môžeme to robiť samozrejme tou negatívnou motiváciou, že v prípade, že sa nezúčastnil tých posledných prevencií, tak bude mať nejakú spolúčasť, čo si nemyslím, že pacienti príjmu s veľkou slávou a ochotou. A potom je pozitívna motivácia, že keď som sa zúčastnil týchto všetkých mojich povinných prehliadok, ktoré v skutočnosti zdravotná poisťovňa uhrádza aj príslušným poskytovateľom, tak povedzme v ročnom zúčtovaní dostane nejakú vrátku späť pacient, ktorý priniesol predpoklad zlacnenia budúcich výdavkov zdravotných poisťovní. Čo už zasa pacienti príjmu určite lepšie ako tú negatívnu. Takže toto máme určite aj my. A... Možno sa dohodneme teraz s kolegami, že premenujeme ministerstvo na ministerstvo zdravia a sociálnych vecí. A takže to je prienik toho, že by sme to naozaj potrebovali a vedeli splniť. Takže... To je reforma, to je. Premenujeme ministerstvo. Ja som Adamovi strašne dávno slúbil slovo, takže on sa ešte dostane k tejto téme. Ďakujem pekne. Aj on má program. Preto ešte teplý program, volá sa Ochrana zdravia a zdravotníctvo pre demokratickú stranu. No, nie je v takom ľúbivom vydaní, ako tuto kolegovia z Saske, čo majú, čo od nich odišli šikovní ľudia a peniaze nehali v Saske, tak oni si to vedia lepšie vyklasiť. Ale to nie je podstatné. Tým chcem povedať to, že aj my máme formulované samozrejme zdravotníctvo vo vzťahu k výsledku. A ten výsledok je samozrejme zachovanie, prinavrátenie a udržiavanie zdravia. A tie štatistiky v oblasti toho dožitia na Slovensku a tých rokov stratených a tých rokov, ktoré nežijeme v zdraví, žiaľ nezačína to pri 65, keď začína to podľa tých štatistík už okolo 50 rokov života. A toto je ten nedobrý výsledok toho zdravotníctva. To sú tie síce veľmi ťažko, ale predsa len merateľné výsledky fungovania tejto spoločnosti, nielen zdravotníctva, vo vzťahu k zdraviu. Veľmi dobrý bol tam ten príklad, ktorý mal Dominik Tomek v tej prednáške ohľadom tých novákov. Lebo on to pragmaticky previedol len do toho finančného výsledku tej nominálnej hodnoty, koľko štát dopláca na to, aby tam produkovali nejaký nezmysel ekonomický. Ale čo je na tom horšie celom, je, že ten nezmysel ekonomický produkuje zhoršené životné prostredie nielen pre tých ľudí, ktorí tam pracujú, ale tí, ktorí aj žijú na povrchu nad tými baňami a v tom okolí, a máme teda ešte ďalšie všelijaké limity. A tí ľudia samozrejme potom sú ďalej invalidizovaní, potrebujú ďalšiu zdravotnú starostlivosť, a to je ešte ďalší,
ďalší batoh peňazí, ktoré nesie tento štát absolútne nekorektným spôsobom na základe zlých politických rozhodnutí na chrbte a dopadá to na naše zdravie a na naše zdravotníctvo. A čo je problémom najväčším, že my o týchto veciach v princípe nevieme, pretože Úrad verejného zdravotníctva sa dneska zaoberá síce nejakými parciálnymi projektami, zaoberá sa nejakou sledovaním nejakých hygien, nejakých prevádzok v Tesku a podobne, ale málo vy pacienti, my pacienti vieme o mapách, ako na Slovensku, aké sú výsledky zdravia, aké je regionálne rozvrstvenie tých zdravotných rizík, akým spôsobom vlastne dopadajú tie politiky štátu, nielen čo sa týka zdravotníctva, ale všeobecne životného prostredia, vody a tak ďalej, na tých konkrétnych ľudí v tých regiónoch. A preto si myslím, že pohľad na verejné zdravotníctvo a na tú horizontálnu prioritu spoločnosti, na to zdravie ako také, musí vychádzať z poznania, zo zverejňovania týchto dát na to, aby vy pacienti, my odborníci, sme mohli s tými vecami kontinuálne pracovať a dávať na to spätnú väzbu. A ešte prepáč, len k tomu pacientovi ako takému. No áno, je to fajn, že na tie preventívne prehliadky tí ľudia majú chodiť, máme ich aktívne pozývať, máme ich vzdelávať, máme ich za to odmeňovať, že na to prišli. Ale odmenou pre tých ľudí je to zdravie, ktoré dosiahnu tým, že sa o to zdravie budú správať, teda obstarať. A preto oni musia poznať hodnotu toho svojho zdravia nielen v čase prevencie, ale v čase liečby. A preto tie peniaze na to im v Uhorsku treba nechať, aby to mohli robiť. Veľmi pekne ďakujem. Adam? Nie. Tento pán sa hlásil veľmi dlho, pokorne a ticho a chcem ho pochváliť, pretože keď sa tu kedysi pred chvíľočkou, asi pred 10 minútami Tomáš Drucker vymedzoval voči názvu, že pacient na prvom mieste, alebo občan na prvom mieste, alebo človek na prvom mieste, tak KDH je tvorcom sloganu Človek na prvom mieste a mne sa to strašne páči, Janko. Ďakujem pekne. Myslím si, že to treba zrealizovať a ten človek naozaj je v tom systéme najdôležitejšie, to už odoznelo. Človek ako je pacient, ale človek aj ako lekár. Ešte by som sa zvrátil k tomu, že naozaj KDH tak typicky asi pochopiteľne je strana, ktorá presadzuje prorodinnú politiku. A naozaj si myslím, že to je veľmi dôležité. Proste naozaj by sa rodili deti, čo to zobralo to konkrétne opatrenie, aby ľudia žili v rodine, lebo vieme, že v rodine naozaj je zdokladované, že ľudia aj sú zdravší, dožívajú šanca vyššieho veku. Dokonca ušetria viac peniazy, čiže naozaj je to, myslím, že veľmi dôležitá vec na to, aby tá spoločnosť bola akože zdravá, aby fungovala. My sme vlastne niektoré veci zmenili, čiže oproti tomu predchádzajúcemu obdobiu naozaj sme mali pacienta na prvom mieste, teraz máme človeka. To je akože naozaj veľmi dôležité aj vlastne u ostatných stran. Čo by som možno povedal úplne prakticky, lebo som 10 rokov fungujem ako všeobecný lekár, prvým 15 rokov som robil na záchranke, takže naozaj poznám dennodenne, sa stretávam s pacientami a viem tie praktické veci. Súčasňoval som sa viac ako 10 rokov aj na vyjednávanie v zdravotných poisťovniach a naozaj tam sú aj tie problémy, tie príčiny potom môžeme hľadať a naozaj prakticky treba riešiť. To znamená, naozaj v súčasnej dobe máme rôzne kontrakty, kým tu aj zastupcu jednej zdravotnej poisťovne, neviem, či sú aj ostatní, takže možno, že konkrétne tu by som vlastne adresoval niečo také, že naozaj tie rozdiely sú. A vlastne konkrétne, keď zoberieme zdravotnú poisťovňu Dôvera, tak naozaj sú určité oblasti, kde vlastne to financovanie je nižšie. Hej? Akože naozaj tí pacienti, ani možno tie pacientské organizácie to nevedia. To znamená, keď zoberiem konkrétne, tak úhrada povedzme na jednoho pacienta, povedzme v tejto zdravotnej poisťovni pre všeobecného lekára, je nižšia ako v zdravotnej poisťovni Unión, ktorá vlastne má nižšie výdavky zo zdravotného poistenia. Čiže naozaj sú tu určité skreslenia, ktoré robia naozaj problém v tom poskytovaní. Nie sú hradené určité výkony konkrétne u tejto poisťovne. Čiže je to konkrétne INR vyšetrenie, ktoré je dôležité pre pacientov s fibriláciou predsení a je to obmedzenie rizika cievnej mozgovej príhody. Je to nemožnosť, alebo teda vlastne neuhrada tlakového holtra, neuhrada potom ABI vyšetrenia, ktoré pomáha nám pri stratifikácii a takisto nemáme, ale naozaj to je na zvyšok teda, nemáme konkrétne odborné usmernenia. Ja som tu už na poslednej konferencii spomínal, že keď Česká republika, naozaj odborná spoločnosť všeobecného lekárstva, ja som to ešte upresnil, lebo je dotazy potom z pléna, tak má dnes prakticky vydaných 26 odborných usmerení od roku 2017,
dnes má updateované už vlastne dislipidémiu, postupy u pacientov po infarkte a tak ďalej, že naozaj tí lekári majú možnosť prakticky to robiť. Čiže ja chcem upozorniť na to, že ten lekár naozaj bez toho, aby v tom bola nejaká organizácia priamo vstúpila do toho ministerstva, čo sa nedieje, lebo sme si tu vypočuli, že ministerstvo nám hovorí, že oni to chcú, ale nevedia. Čiže ja si myslím, že kľúčový výstup je naozaj to, aby tí zástupcovia a budúci možno ministri mali dosah na to, aby tie strany to chceli, to je prvá vec. A potom, aby tak, ako tu sedíme, bola zhoda v tom, aby sme to urobili, lebo inak tu budeme zase o 15 rokov sedieť a budeme vyplakávať, že no však tí hore to nechcú. No, a teraz som sa dostal do prestrelky, že tu nás sa mi prihlásili 4 ľudia, ktorých mám v buffri, a tu nás sa mi hlásia ďalší 3. Takže. Ja by som chcela veľmi pekne. Slovo by som asi dal Majke Leviovej. Ja by som veľmi pekne chcela poprosiť, lebo takto riadenú diskusiu budeme mať a každý si povie to svoje a podobne, ale dostala som požiadavku, že by chceli otázky len, ak by to bolo možné. To sa práve deje. Ty si dostala tú prvú otázku, ale to bolo len, že úvod toho, že príjmu otázky. Nie, už si vyčerpala držanie mikrofónu. Dominik Tomek dneska rozprával veľa. Bude rozprávať o chvíľku, ale pán profesor sa hlásil dávnejšie pred ním. Naozaj. Nech sa vám páči. Ďakujem pekne, mám trošku trému. V prvom rade sa ospravedlňujem, že narušujem túto krásnu diskusiu. Mám dve otázky tu na koniec, na toto zácne reprezentácie snad našich budúcich, ktoré budúcich ministrov. A preto pri životnosti ministra 2 roky... Predom by som chcel ako deklarovať... Chcel by som deklarovať prehlásenie o konflikte záujmov, že nekandidujem za žiadnu stranu, ani nemám ambície týmto smerom, ani za AOPP, ale veľmi fandím a všemožne podporujem. Dúfam, že niekoľko poznámok, možno z pohľadu už pomaly 50 rokov praktizujúceho lekára s 5 špecializáciami, ktorý implementoval niekoľko moderných odborov, jeden z nich je klinická farmakológia, ktoré stále jej potenciál nie je dostatočne akceptovaný a využívaný a je to jeden z kľúčových momentov pre riešenie liekovej politiky a mimo aj farmakoekonomiku. Ja chcem byť veľmi stručný a tie otázky majú svoju logiku v tomto príspevku a myslím si, že toto plénum a konkrétneho pacienta skôr zaujíma určitá konkrétna situácia, ktorú musíme riešiť v každodennej praxi. Naviažem na ten vzťah pacient-lekár. Nepochybne, že ekonomika a tie všetky mantinely a predpoklady politických riešení sú jasné predpoklady pre to, aby to fungovalo. Ale predsa len ten lekár v dennej praxi musí rozhodovať podľa niečoho. A trošku to možno nadľahčím, že to dobre známe, že verím len tej štatistike, ktoré som urobil sám. Toho pacienta zaujíma jeho konkrétny osud, jeho konkrétny zdravý, konkrétny život. Sme sa zhodli, že sú to najvyššie hodnoty, ale ako postupovať, ako často viacej zdôvodňovať. Tie dve otázky smerujú k tomu, ako je vnímaný z vašich pohľadov pojem štandard. Pretože nie, môžem sa celkom stotožniť s niektorými reakciami, aj z pohľadu toho, že mám 30-ročnú skúsenosť akademickú i konkrétnu s tvorbou z nich, že na to nemám. Naopak, štandard je zriešený, počul som z viacerých strán a na tom by to malo zlyhať. Štandard je produkt, ktorý určuje dĺžku metra medicíny, konkrétne správanie, konkrétny manažment pacienta, ako pacienta správne diagnostikovať, liečiť a podobne. A keď je dobre postavený, tak je aj cost benefit, či je prínosný, môže ušporiť finančné prostriedky a podobne, ešte tu myslím. A druhá vec, čo je možno rovnako veľmi dôležitá, ochrana pacientov. To je tá obľúbená otázka, ochrana pacientov pred zavádzajúcou reklamou. Rovnaké otázky, ako včera máme, ďakujem pekne, veľmi rýchle odpovede, veľmi rýchle odpovede. Čo si myslíte o štandardoch? Rýchlo. Potrebné, nepotrebné asi. Treba, netreba, aké majú byť? Majú byť finančné alebo medicínske? Teraz sa hovoríme o štandardoch v rámci... Štandardné diagnostické terapeutické postupy. Rozumiem. No už teraz je neskoro, že ich nemáme. Problém je ten, že
inak sa lieči pacient v Bratislave, inak sa lieči pacient či aj na Tisovu. Viete, to je čisto z praxe. Keď som mladý lekár slúžil a prišiel pán, teda pacient s úrazom hlavy, no tak sme mu robili rentgen lebky týmto haslom. Potom zase o rok sme mu dali neurologické vyšetrenie. Ale doteraz nie je štandardom, že keď má niekto úraz hlavy, tak sa môžu robiť MR-ko ako v Rakúsku alebo v Nemecku. A keď sa urobí teraz v Nových Zámkoch v nemocnici MR-ko pri úraze hlavy, tak pacient nemá istotu, že rovnaký postup pri diagnóze sa urobí aj v Černatisovo alebo Sabinové alebo niekde inde. Takto, pán doktor, je úplne jasné, že štandardy treba. Otázka, ktorú pán profesor položil, je, že či to má byť štandard medicínsky, ktorý hovorí o najlepšej, podľa najnovších poznatkov, spôsobe modalitách liečby, alebo či do toho majú vstupovať otázky, ktoré sa týkajú ekonomického rozhodovania. To znamená, že máme málo peňazí, tak ten štandard trošičku podlezieme. No, pozrite sa. Má to veľmi ťažko odpovedať, pretože lekár, keď odlieči pacienta, zistí, či dodržal všetky postupy, ktoré mal, až keď na ňo podá sťažnosť pacient a rieši to úraz dohľad na zdravotnou starostlivosťou. Je to tak. Pacient nevie, či lekár nevie, či dodržal všetky postupy, alebo či je proste s tým postupmi zhodnotený. Ide o to, že na každú diagnózu by mal byť nejaký postup. Mal by byť postup podľa mňa, hlavne z medicínskeho hľadiska. Dobre, ale čo si myslíte o zavádzajúcej alebo klamlivej reklame smerovanej na pacientov hľadom liekov? Ako ju eliminovať? To je klamlivé. Tam je autor otázky, aká je to klamlivá reklama? Nepodložená, sľubujúca nepravdivé veci, nedodržateľné veci. Tak reklama nemôže byť nepravdivá, na to máme zákony. Viete? A to nehodnotí, to nemôže hodnotiť politik, na to máme proste... OK, dobre, aj to je odpoveď. Janka Cigániková, štandardy. Štandardy by určite, okrem toho teda, že by to malo byť nejaká medicínska špička, tak určite si myslím, že by mali zvažovať aj to, na čo peniaze máme, čo si môžeme dovoliť, lebo môžeme si napísať štandardy, ktoré si nemôžeme dovoliť a potom na čo sú nám. Ale o tom nám bude asi vedieť prosprávať Tomáš Drucker, ktorý to rozbehol a určite to úspešne dali ako väčšinu projektov, takže on nám o tom porozpráva. A čo sa týka klamlivej reklamy, tam najlepšie pomôže asi prístup k informáciám, pretože ja si myslím, že každý človek je zodpovedný sám za svoje konanie. Máme tu úrady, ktoré povedia, ktoré lieky budú preplacené z verejného poistenia, ktoré nebudú, a tie, ktoré nebudú, to si musí už tražiť samotný pacient, za čo bude platiť. Tu je ale úloha určite aj u lekárov, čo budú teda odporúčať svojim pacientom, lebo ani tamto nie je vždycky fair play, tak si povedzme. Adam? Krátko, štandardizáciu samozrejme treba, toto není diskusia. Spôsob štandardizácie je trošku u nás nedotiahnutý. Nie sú zavzatí pacienti k tvorbe štandardov dostatočným spôsobom. Niečo na spôsob, ako sa to deje vo Veľkej Británii pod dohľadom NICE-u. A tie štandardy aj zverejnené musia byť aj pre pacientov. Čiže musí byť zverejňovanie štandardov nielen dovnútra systému, ale aj navonok, aby pacienti vedeli, na čo majú v systéme nárok. A vtedy to môže fungovať. Potom nemusia sa sporiť pri vzťahu s lekárom alebo so zdravotníckym zariadením alebo so zdravotnou poisťovňou, na čo majú nárok, ich očakávania nie sú neadekvátne, ale adekvátne. A keďže boli pri príprave toho celého postupu, tak vtedy to vlastne dáva ten dobrý výsledok. Čiže niečo ako Health Technology Assessment a vtiahnutie pacientov do tohto procesu, áno, to je ten, kde ten štát hrá silnú úlohu a patrí to tam. K tej klamlivej reklame, myslím, že to je otázka, ktorá není nejaká zásadná v danú chvíľu. Áno, nemala by byť, no tak. Ďakujem. Marek Krajčí? Určite áno, len som ja čakal, že sa oveľa pružnejšie budú zavádzať tým, že by sa mohli naozaj implementovať z krajín, kde už dobre fungujú a potom postupne si ich teda môžu tie naše organizácie postupne nejakým spôsobom upravovať, revidovať a tak ďalej, ale už sme ich dávno mali mať. Klamlivá reklama nikto nechce, aby bola treba, ani to by nebola. Takýto politici, tak stručne odpovedete sa mi ľudia, nepotrebujú časom mieru, no ale prichádza Oskar. Ja si myslím, že štandardy by mali byť súčasťou nároku pacienta. Rovnako každý by mal vedieť, na čo má nárok, ako ďaleko od domu má na to nárok
v akom čase má na to nárok. A ten vecný nárok, na čo má nárok, by mali byť tie štandardné postupy. A tie musia zohľadňovať, ako tu bolo povedané, tzv. HTA, alebo hodnotenie medicínskych technológií, a zároveň musia aj nejaké priority odrážať. Keď vieme, že máme problém presne že s cukrovkármi alebo vysoké tlaky, tak tam musíme začať a musíme zabezpečiť, aby tie štandardy boli financované, aby lekári v ambulanciách ich aj vykonávali, nejaká ich vynutiteľnosť. Takže toto áno, a vedel by som o tom viac rozprávať, ale nebudem zdržovať, ale ešte jedna vec, no. Lebo otvorili ste podľa mňa veľmi dobrú tému, ja som o nej teraz písal do denníka N veľký komentár, a to nie je len, že klamlivá reklama, to sú dezinformácie, že pitie Sava, rôzne kryštálové terapie a podobne, a ja mám na to veľa opatrení, nebudem ich rozprávať, ale chcem vám ilustrovať prístup ministerstva súčasne k tomu. My sme sa cez infožiadosť, nie, cez interpeláciu sme sa dokonca pýtali pani ministerky, že ako chce chrániť teda pacientov a ľudí pred dezinformáciami. A viete, aká odpovedná prišla? Že všetkým našim zamestnancom sme nainštalovali firewally a bezpečné konfigurácie portov. Takže toto je prístup. Viete, štandardný prístup v zahraničí je taký, že máte silnú komunikačnú jednotku, tzv. Strategická komunikácia, monitoruje, aké sú najčastejšie dezinformácie, či je to pitie Sava, antiočkovacie hnutia a podobne, a teraz vám kontrolujú vlastne, že na čo majú cieľi. Dobre, ale vedel by som rozprávať viac, takže obmedzím sa. Ja som mal k tomu ale ešte doplnil celé krásko pri tých štandardoch, lebo vlastne tá otázka je, že či má byť medicínske odporúčanie vhodných modalít nejakým spôsobom ovplyvnené tým, koľko mám k dispozícii peňazí. To znamená, či môže existovať štandard iný u nás a iný inde pri rovnakých poznatkoch. Áno, doplním. A ten medicínsky štandard má byť čo najširší práve u prioritných diagnóz. A kým my tu nebudeme stanovať priority, s čím máme najväčšie problémy, úmrtnosť, odobraté roky zdraví, tak potom nevieme povedať, kde má byť čo najširší ten štandard. A k tomu sa presne dostávame, že keď tu rozprávam o tom, že máme veľké umrtnosti na kardiovaskulári, máme veľké bolesti chrbtov, tak presne sa potrebujeme pozrieť na to, že práve v týchto oblastiach potrebujeme rozširovať ten štandard, ten medicínsky čo najviac. A potom ostatné oblasti, ktoré sú menej prioritné, tak tam sa potrebujeme samozrejme pozerať na to hodnotenie technológií, potrebujeme sa pozerať na to, že to je menej prioritné, ale treba začať naozaj tam, kde nás to najviac akože otláča na pete. Ja si vezmem ten mikrofón, aby som obišiel Tomáša Druckera, dal ešte priestor Jankovi Hencelovi. On dostane totiž posledné slovo k tejto téme, keďže je páchateľom jedného projektu. Takže štandardné postupy sú nevyhnutné na to, aby sme ich mali. Ja som vlastne o tom hovoril a podľa sa vrátim prakticky, lebo som nedokončil. To znamená, dnes máme dve také dôležité odborné usmernenia z viacerých, ktoré treba. Keď zoberieme, 85% ľudí zomiera na chronické ochorenia. A tam vlastne hlavnou príčinou je asi 7 vecí, a to je, že poviem, je to závislosť na fajčení, závislosť na alkohole, obezita, nedostatok pohybu, a z medicínskych diagnóz je to hypertenzia, dyslipidémia, diabetes. Čiže vlastne to sú hlavné veci, tieto veci dopredu vieme, že na tieto ochorenia vynakladáme 6% HDP vynakladajú krajiny v Európskej únie. 6% HDP, to znamená, koľko sa nám zvýši na ostatnú zdravotnú starostlivosť. Aké máme dnes usmernenia, aké máme platné, aktívne. Hej? To znamená, máme odborné usmernenie na hypertenziu, ktoré vydalo ministerstvo zdravotníctva vo Vestníku, ale tie odporúčania sú z roku 2013 a dnes už je vydané odporúčanie z roku 2018. Preto som hovoril o tom, že kde sú. No oni sú odborná spoločnosť, evangelisti Purkine, Všeobecná lekárska Českej republiky, má 26 v roku 2017. Takisto momentálne máme nové odporúčanie pre dyslipoproteinémie, takisto platné máme ešte staré odporúčanie, kde sú iné cieľové hodnoty. A to máme dneska platné. A v auguste 2018 bolo prijaté Európskou kardiologickou spoločnosťou nové odporúčanie. Teraz podľa čoho má lekár liečiť, ako má postupovať, čo je správna odpoveď na to. Čiže ako pokiaľ toto sa nepohne, a naozaj to je pekné, že ministerstvo to chystá, ale treba to naozaj urobiť. Klamlivá reklama, takisto k tomu máme návrh riešenia, som sa zúčastnil, máme to vlastne v programe Ústav zdravotných gramotností, ktorý nevznikol ako úrad, ale vlastne malo by to byť organizácia, ktorý zruší viaceré organizácie. Tiež si pozrite uz.cz, je tam aj oblasť, ktorá sa venuje novinárom a novinárskej etike v tejto oblasti, ale naozaj sa cieľene tomuto venujú, čiže prakticky to máme v programe a aj to budeme reportovať. Ďakujem pekne. No a posledné slovo na túto otázku patrí človeku, ktorý veľmi dlho predýchával odpoveď ostatných, Tomášovi Druckerovi. Predýchával, hej. Lebo to sú niektoré, sú také rozprávky, kolegovia, čo tu dávate, že Tomáš, ty si bol pri štandardoch. Bol?
No. Tak odpovedz ty podľa teba, v akom sú stave, prečo sa robili. No ja som to povedal v utorok na ďalšej debate, kde sme boli, že štandardy sa tvoria pomerne jednoducho v odbornostiach, kde sa tá odbornosť o tú chorobu stará od A po Z. V okamihu len čo musí prísť k dohode medzi viacerými odborníkmi, ak sa o nejakú chorobu stará viac špecialistov, tak sa musí stretnúť viac odborných spoločností a oni majú pomerne rasistické predsudky voči ostatným spoločnostiam, ako NMI a naše deti môžeme túto chorobu liečiť, NMI a naše deti môžu predpisovať tieto lieky a preto sa to trošku zaseklo pri tých štandardoch, lebo prišli nárad chronické ochorenia, ktoré... Preto, ktorý sa... Prečo hovoríš, lebo teraz som si... Áno. Prosím ťa, čo sme začali robiť na ministerstve v roku 2017? No, štandardy. Začali sme to robiť skôr ako Česká republika? Áno. Pripojila sa ku nám Česká republika? Áno. Predbehli nás? Áno. Sú rýchlejší. Sú rýchlejší, lepšie to manažujú. Pán kolega, vy podľa čoho liečite? Podľa štandardov ministerstva zdravotníctva? Ja sa len pýtam. A podľa čoho mám riečiť, ja odpovedám. Nebudú štandardy ministerstva zdravotníctva, doteraz neboli, tak ste čo, ranhojič? A podľa akých štandardov, alebo podľa čoho mám riečiť, pokiaľ to nemám na Slovensku nejako vydané? Ako to mám robiť? Ja nemáte špecializáciu a testáciu, nepatrite k odbornej spoločnosti, ktorá prechádzate, nezúčastňujete sa pravidelne rôznych seminárov, kde prechádzate nové veci. Viete, prečo robíme štandardy? Robíme tie štandardy presne preto, prečo tu padla otázka. Aby sme ich štandardizovali, tie postupy, pretože tí lekári nie sú ranhojiči. Ale aby v každom jednom meste, v každom jednom type poskytovateľa bolo zabezpečené, že sa ide súčasnému nejakému štandardu, ktorý má svoju kvantifikáciu v peniazoch, je garantované, že sa zaplatí. My vieme na základe tých ukazovateľov štandardov podľa klinických dôkazov preukázať, že ak by sa podľa toho štandardu išlo, tak sa očakáva takýto výsledok. To nie je nutné, že niekto musí podľa toho štandardu ísť, ale dostane zaplatené za štandard a musí zabezpečiť zdravotnú starostlivosť. Je to podklad pre úrad, je to podklad pre poisťovňu na merateľné ukazovateľe výsledky. Samozrejme, že to má ekonomickú kvantifikáciu, o tom sa proste nebavme. Dnes idete, zoberú vám na, ja neviem, prídete na vyšetrenie, zoberú vám krv a spracujú vám labaky na všetko, lebo ste kamoš, tak vám zistia, ešte onkomarkery vám zistia. Je na to nárok? Máme to hradiť alebo nemáme to hradiť? Chcete si to dať pri tej typu diagnostike? Áno, najdôležitejšia je diagnostika práve v tých oblastiach aj liečba, ktoré nás najviac ťažia z hľadiska počtu, objemu, dopadov a nákladov. Čiže nebudú štandardy úplne na všetko. Toto sa, a teraz ja preto som sa pýtal tomu, že my sme to spustili. Prečo to nie je? Presne preto, prečo povedal Tomáš, odborné spoločnosti, veď my vychádzame z medzinárodných štandardov, túto debaty o tom, že v zahraničí to je, veď áno, veď my to nevymýšľame. My sme chceli, aby odborné spoločnosti, ktoré sú garantmi tej danej odbornosti, sa pod to podpísali a spoločne zhodli na tom, ak hovoríme o liečbe hypertenzie prvého stupňa, tak musíme presne, chceme, aby ste kompetencie v primárnej sfére mali, ktoré dnes nemajú. A presne chceme počuť vás, odborníkov,